takže ahojte, som tu znova so svojím videoblogom. Najprv tento videoblog bude trocha televízny, budem sa venovať napríklad prvej československej superstar. Treba povedať, že lepšiu moderátorskú dvojicu by asi v televízii Markíza dlho hľadali a je to po dlhom čase niečo, čo sa im ako si podarilo. Porota je občas vtipná, občas mierne ujetá s narážkami na niektoré veci, hlavne čo sa okolo sexu týka. Ale napríklad v dnešnom dieli, teda vo včerajšom, podľa toho, kedy toto sledujete, si to jedna uchádzačka o postup zaprečínila sama vlastným textom piesne, čo už stáva sa. Niektoré boli dobré, niektoré boli úplne mimo. Ja o hodnoti nebudem spievať, neviem, poviem rovno. Čo ma ďalej zaujalo z televízie sú niektoré televízne novinky. Celkom sa mi páčia Odsúdené. Celkom sa mi páči, ako pokračuje panelák, sú tam nové postavy, noví ľudia, pestrej sa nám dej. Nádherne sa využívajú zahraniční hostia v paneláku. Netuším prvom alebo druhom dieli, neviem presne, boli ako hostia ruský orchester, ktorý koncertoval v Bratislave a hneď na tom dnešnom dieli, alebo teda včerajšom, Anastasia. Takže je super, ako trojka ako budovu. Mám v story nové diely, takisto paráda. Čo bolo ďalej nové? Teraz z tej mediálnej sféry odbočíme trošku k môjmu blogu. Hodil som už síce post, že Braňohás TV beží na Tumblr, ale spomeniem to ešte aj tu. Áno, zistil som, že Tumblr je naozaj šikovná vecička. Dá sa na to postaviť fotogaléria pre fotosúťaž, ktorá mimochodom stále beží. Dá sa tam postaviť takýto videoblog, ako vidíte na braňohás.tv. Dá sa tam postaviť skutočne čokoľvek a je to vlastne len jednoduchým kliknutím myši. A máte po registrácii celkom šikovnú platformu na blogovanie, prípadne uverejňovanie rýchlych príspevkov, keď sa vám veľmi nechce blogovať dlhé články, alebo takéto využitie ako videoblogu, fotoblogu. Celkom fajn vec. Niečo tu teraz na ulici zapískalo, to zase nejaký šalenie sa brzdilo. Možno to tam ani počuť nebude. A teraz nám späť Tumblr, strašne sa mi páči, ako je robený, jednoduchosť sama. Meteo.sk je nové, za to MD mu gratulujem, že to konečne rozbehol. Meteo.sk versus IE6. Je pravda, že niektorí užívateľia trávia v robote veľa času na Facebooku a spolu, preto je možno ten IE6 z tohto pohľadu dobrý, keďže tam tieto moderné služby nefungujú, ako písal kusy. Ale zase z druhej strany je to už dosť zastaralý prehľadač. Osobne som skúšal 8, tá je celkom fajn, ale neviem, ja som starý Firefoxer, takže ostávam verný Firefoxu, vyskúšal som aj Opera 10. Ale k novému Meteo.sk má svieže farby, celkom príjemný dizajn. Niekto sa vyjadroval, že nemusí zaujať ITčkárov, teda nemusí zaujať ITčkárov, tak tuším, ona niečo také písala. Osobne sa mi páči, ja samozrejme na MD, ak objavím nejakú chybu alebo niečo také, tak budem reportovať. Teraz k recenziám. Jo, ešte sa vrátim k bojnicám, pardon. Dnes som rozposlal, respektíve včera, podľa toho, kedy to sledujete, rozposlal som vám DVDčka, takže čoskoro idú prvú tredou, takže čoskoro by mali doraziť k vám. Reportujte aj kde pôjdu, môže sa stať, neručím, nemám DVD prehrávač, takže nemám to ako testovať. Takže ak nepôjdu, nevadí, reportujte, napalím znova. To, aby bolo jasno. Čo som to chcel? Chystajú sa celkom zaujímavé recenzie, zatrmačka nejaká zrkadlovka, potom časom PS3 Slim a ako bombodník očakávam jednu Braviu. Takže bude to veselé. Uvidíme ešte, ako to celé táto akcia dopadne. No a to bolo asi tak všetko k tomuto videoblogu. Mimochodom,
ešte tak uvažujem, že pozeral som na Twitter, že vlastne mám dosť veľa followerov, neviem ako ste na tom vy, ešte sa vrátim k týmto médiám. Na Twitter mám dosť followerov, ale dosť ich je takých spamových, keby som odpočítal nejakých 20-30 followerov, alebo možno aj viac followerov, tak je to čistý spam. Twitter začína byť nejaký čisto zaspamovaný, čo sa mi prestáva páčiť, ale čo už, budeme to musieť nejako vydržať a budeme musieť trošku pohľadiť followerov. Dobre, toľko asi k dnešnému videoblogu, viem, bolo tu viac tém, ale proste ja robím blog, takže poviem, čo ma momentálne napadne. Takže držím novému Meteu palce, samozrejme nech sa darí, nech mu návštevnosť stúpa a uvidím, ako sa vám bude páčiť nový videoblog na herhac.tv, ktorý beží na Tumblri. OK, to je pre tento videoblog asi tak všetko a my sa uvidíme zrejme čo najskôr aj s nejakou zaujímavou recenziou, či už na rakadlovku alebo na televízor. Takže zatiaľ, dovidenia, majte sa krásne.